No ak mi príde z toho zle, dúfam, že stihnem dobehnúť na záchod. Poďme si spoločne pripraviť hlaču. Tento trendy recept som videl na TikToku a chcel som ho vyskúšať, túto kombináciu chutí, tak poďme na to. Takže máme tu ovocie, máme tam nektarinku, jablčko mám ďalej a mám ešte aj banán. Volajte ma kuchár na vozíku. Tak, ovocie máme v miske, teraz tam pridáme ľad, aby to bolo krásne osviežujúce. Dobre, a teraz by tam malo ísť želé, ale ja mám len takéto cukríky, ale je to také želé. Tak, a teraz ide jahodové mlieko, všetko to s tým zalejeme. Poďme na to, patrne. Primiešame trošku. No a teraz ide zlatý klinček programu Sprite. Spriteom to celé zalejeme. No to som fakt zvedavý. Dúfam, že mi toto nevybuchne celé. Poďme na to. Dávam tomu veľké nádeje, že to bude dobré. Chutí mi to, je to fajn, prekvapilo ma to, určite to